Čertovská. Ty, pekelný prekliatý. Počkáš, ťa chytím. Odpust, prsička. Prepáč. To je Svetomartinská hús. Prepáč, brače. V tejto nočnej chvíli Aniel Pána spieva Gloria. Úžasne zvedá na tým Betlehemu. Co svieti hviezda starý. Zase ty? Zase ja. Von! Ďakujem. Uriáš! Uriáš! Počkaj! Uriáš! Dobrý. Máš rozum? Hneď mi to vráť. Prepáč, Mikuláš. Hop. Svätý Medard, nevidel si ja, Uriáša. Vďaka. Náš pán sa narodil kde? V Bernolákove. Nie v Bernolákove, ale v Betleheme. Svätý Peter, Svätý Peter, požičaj mi svoju rybárskú sieť, musím chytiť istého lotra. Lotra po ľavici či po pravici? Ale... Uhni! Počkaj, Uriáš! Pusť ťa mám! Pusť ťa! Neprekliatá sieť! Chi. Ja ti dám, Petronel.